OK, vítam vás u nového videa. Dneska urobíme bicyklík, pretože sa mi trošku pokazil, no, trošku. A máme tu pripravené na to takéto niečo. To je na, neviem teraz presne čo, a potom na túto a túto vec, neviem, ozubené kolieska, proste, aby fungovali dobre. A toto je na reťaz. Takže spravíme v tomto dieli toto, proste som rozhodol, že musím to natočiť a skúsime nejak zrenovať. Nefunguje mi prehádzavačka, takže to taky skúsime a uvidíme, ako to pôjde. Takže ja musím najprv išiel rozobrať toto tu a uvidíme to. Túto čiastku máme. A tým pádom máme dole aj volant. A tu nastáva ten problém. Tieto tu dve šubiky treba umyť a nejak zrobiť, aby už ako keby sa sami neodmontovali od tohoto. Takže ideme umyť a hocete. A teraz musíme ešte takúto blbosť, dáme sem, aby sa to nehýbalo, aby to bolo stabilné. Bicykel drží tou hlavnou prioritou a ide hore. Tak, nice, bicykel drží. Takže asi tak a dúfam, že sa vám toto video páčilo. Hej a určite nezabudnite dať like, odber a asi sa uvidíme na ďalšie videa. Určite toto bolo video o opravovaní tohto bicykla. Na budúce sme mohli ísť taký do hôr. Takže uvidíme, ako sa mi podarí. Alebo je to späť na podtrek, alebo to skákanie do jamy, ale ešte uvidíme. Ale dúfam, že sa vám to ľúbi. Čaute!